Spôsob mikrofónu sa hlási Vravec. A vítam vás pri prvom dieli Vravikastu a dneska som tu s Jančím. What's up? Jak to hovorí? Počkaj, what's up? Áno, Jak? hej. Tak, dobre. What's up? Takže, Janči, ako si sa dostal k Minecraftu? No, k Minecraftu, ako keď som bol u Nitra doma, no my sme boli kamaráti vlastne, na prvom stupni a... Vieš, to bolo jak dávno? No hej, inak dosť dávno. Ale staré, dobré, toto prvostupňarské časy, keď som bol ešte mladý, pekný, a ešte dievčatá ma chceli dať, čo nikdy nebolo, ale to je jedno. Dobre, no a bol som akože u Nitra doma a tam on mal Minecraft a povedal, že či si nechcem zahrať. No, tak ma to bavilo a požiadal som, aby mi to rodičia kúpili, stiahli, hej. A tak som sa dostal k Minecraftu. Zaujímavé. Ináč, a máš aj nejaký obľúbený server? Že vieš, že dajme tomu Hypixel alebo tak. Aha, akože na PvPčka. Tak hrávam na... Áno. Hej. No tak na PvPčka hrávam na Hypixely vlastne, ale hrával som na Queplay, bohužiaľ ho zrušili. Varezak. Áno. Ale teda akože prvý bol taký Queplay, na ktorom som hral, na tom som hrával a potom teraz až na Hypixely. No. A potom na tom Hypixeli, že čo rád hrávaš, že? Bedwarsy, Skywarsy, Housing? No takto, Bedwarsy, ja hrávam Bedwarsy, lebo áno, typické Bedwarsy, staré dobré Bedwarsy, lebo no my sme to začali hrávať s Getonom, keď sme trénovali na inváziu, na teba, na crafty, no tak sme si vytvorili vlastný server, na ktorom sme akože fightili spolu. A potom sme začali hrávať aj na Hypixely, ako Bedwarsy. A tak sme sa vlastne asi... Dostal som sa tak vlastne k Bedwarsom a tak. A že pozeráš nejakého, máš rád nejakého youtubera konkrétneho, alebo že vyslovene nie si na YouTube a nie si rovnako závislý ako ja, ktorý som bol za celý svoj život 4-krát vonku a to bolo raz, keď som sa narodil a viezli ma z pôrodnice, raz keď som sa musel dotknúť trávy a teraz keď som bol, dobre, tak 3-krát a ešte keď som bol teda pozrieť, čo je ten biely prášok vonku, čo teraz v Bratislave napadal. Áno. No, tak to som... Vľúbeného youtubera nemám, ani akože YouTube... No, pozerám, ale YouTube Shorts. A keď som pozeral Minecraft videa ako malý, čo som na tom bol celkom závislý, tak to som pozeral... Noob versus Pro versus Heady Expert. Áno, to som pozeral. Je staré dobré časy. Hej, to som pozeral. Teraz reálne zneme jak totálni boomery. Presne, ale... Že vieš, že teraz tí kidi, že jaj, boomery hnusný, že toto 60-ročný boomery, kamo my máme 13 reálne. Hej, no, ale tak Martyho som pozerával ako takého youtubera, ale určite Pro Hacker versus Noob a potom tie Minecraft storyčka Halovca som pozerával. Vieš, koči Halovec. Starý dobrý Halovec. Vieš, akože vtedy si myslel, že áno, že je to reálne, ale teraz keď sa to pozrieš, napríklad aj ja, ktorý už mám skúsenosti so strihaním, dobre, strihanie by som to nenazval, ale tak už jednoducho viem, že to nemá, že to má k strihaniu asi tak blízko, ako, či k strihaniu k reálnemu, ako ja k tomuto, jak sa to povie, áno, k veľkému youtuberovi, vieš. No hej, ale tak ako... ten Maty, on bol náhodou dobrý youtuber, hej, veľmi sa mi páčili tie jeho videá, ale potom čo som pozerával ako malý, boli tie Minecraft storyčka, čo tam, oni mali módy a také nejaké blbosti. A také, že Dixty ti niečo hovorí? Dixty? Aha. Takže Noob sa vlámal do bohvie čoho. Áno, to
to som pozeral. To Nitro s tým mal problém, že som si myslel, že som totálny kid, že poviem, on to po večeroch pozerával, ale hovoril, že toto, že či som normálny také pozerať také detské blbosti, vieš, akože mal som 6 rokov, vieš čo, ako... Čo chceš pozerať v 6 rokoch? V 6 rokoch som pozerával asi presne také tie blbosti, ako, hej. Tieto detské blbosti, hej. Áno. Teraz skôr už pozerávam, nie také tie, no jedine keď vyjde od teba video, alebo od Getona video, ale skôr teraz pozerávam, no, YouTube Shorts, hej. A dlhé videá moc nepozerávam, lebo neviem na čo sa. Dobre. Ty, veľa ľudí o tom nevie, ale ty si v minulosti chodil na herectvo, že si aj chcel byť hercom, ale teraz chodíš na atletiku. Prosím ťa, povedz mi, jak si prešiel od herectva k atletike? To ako, vieš, mne to príde ako dva protiklady, ktoré jednoducho k sebe nepatria, vieš, ako to je... Sorry, že to nevychádza. Dobre, no, tak ako, ja som chodil na literárno-dramatický a bavilo ma to, tak som si povedal, že dobre, budem chodiť na, teda herectvo nemusí byť iné, hej, tak chcem byť herec. No, a v druhom ročníku som prestal chodiť a ja som v tej dobe tiež chodil ešte na atletiku. Ale tú atletiku som bral tiež ako takú mimo toho, hej. Ale jasne. A vlastne potom som prestal chodiť aj na atletiku, aj na ten herecký. A začal som prišiel COVID. Nie, ešte neprišiel COVID. Aha. To som prestal chodiť v druhom ročníku. A začal som chodiť na Aikido. Veď áno, to si pamätám to. Áno. To dobré spomienočky, vieš. Som ťa tak trochu, to je no. Čo? Nie, ty si nikdy nevyhrával. Nie, ale nie. Ja som chcel čo iné povedať, ale YouTube to slovo nemá rád. Som ti robil napriek, tak. Jaj, dobre. No a... potom robil som tento Aikido a potom to Aikido akože ono viac nebolo ako bolo kvôli covidu, jak prišiel covid. No a tak som teda povedal, že dobre, budem robiť atletiku, lebo tá je. No tak som robil atletiku. Tak potom som sa ináč aj ja pripojil na atletiku, ale ja som asi stratil nervy, niečo také, že ja som vyslovene, moja kondička išla rýchlejšie dolu kopcom ako... Ja neviem, ano. To bola katastrofa. One eternity later. A potom som znova po covide prešiel na dramatický a robím aj to, ale viac sa akože chcem byť radšej atlet ako ten herec. No v 15, o 2 roky vlastne nebudeš zarábať peniaze, ale budeš zarábať ako také prize money a to je, že keď vyhráš, tak ti dajú napríklad nejaké drahé hodinky alebo... Čo ti dáva nejaký laker? Vlastne normálne, že prize money, hej, tam nie sú, že dajú ti do ruky peniaze, ale že dostaneš nejakú finančnú výhru za to, ale dostaneš nejakú väčšiu výhru už za to. Lebo teraz dávajú, tak čo ja viem, dajú ti ponožky, hej, vyhral si, dajú ti ponožky. Ale ako ponožky, to je tiež dobre, pozri ako... Áno, ale oni ani nevedia tvoje číslo nohy a sú ti malé. Ja mám kamaráta, ktorý to vyhral a on dostal ponožky, on mal vtedy nohu 42. Ty kokso. A jemu dali ponožku 38. Ale teda, ako... že 35 a 38. Však môže mať také podkolenky, vieš. Či podkolenky jak sa volá tá blbosť, pod členky, že máš len také krátke, vieš. Aha, áno. Ale no, on sa ani nevedel natiahnuť na nohu poriadne. Lebo on mal petu niekde, jak máš klembu nohy, tak on mal tam niekde petu. A on proste, akože on vyhráva proste pravidelne, hej, on je dobrý. Ty tak som. No, a tebe sa, že ty si tam z tých lepších, alebo z tých, vieš, takých, že skôr trápkov, ktorí, že reálne, ok, chodím tu kvôli tomu, aby som, ja tu chodím, aby som schudol a aby moji spolužiaci na mňa nenadávali, že som tučný. Nie. Ja som ten z tých lepších, lebo, akože, podľa mňa 7 v Bratislave je dobré.
Akože ste tam 8, ktorí reálne pretekáte. Nie. To Nie, ma nie. napadlo. V celej Bratislave. Ale Chceš nie, vedieť jasné. fakt, koľko je v celej Bratislave? Môj odhad 500. Menej, to je tak na celom Slovensku a tam som... No, na Slovensku som v 60-ke ešte na... Na majstrovstvách Slovenska som akože nepretekal na 60 metrov, ale robil som viac boj a tam som bol do top 16. Ty koky. To keby som vedel, tak som bol nešťastný človek. Ale no teraz viac asi robím ten viac boj, lebo... No a ešte taká otázka, že máš nejaký idol športový? Čo ja viem, Usain Bolt? Justina Bolta asi úplne nie, lebo on je proste vysoký, je to Jamajčan. Veď ty si tiež vysoký v realite. Áno, som... 1,50 m. Nie, dobre, som proste malý a... Ale nie, jasné. Veď ja sa vám pýtam, že či chceš byť že taký, že tiež rýchly, alebo že jednoducho... Áno. Ja mám takého, no... Hyun Bin Min, alebo tak sa nejako volá, je to... Jaký Číňan? Áno, je to čínsky šprinter a on je druhý beloch na celom svete, ktorý dal 100 pod 10 sekúnd. Zabehol to za 9,83. Takže vytváral azijský rekord. Ale kamo, to je 9,83 stovka. A je to držiteľ svetového rekordu na... Je to držiteľ svetového rekordu na 60 metrov. A čo ty vlastne, že aká je to obľúbená disciplína? Že čo ja viem, noré beh, alebo aký to beh, za koľko si prebehol 100? 100. No, ja 100 asi nebehávam, lebo... Dobre, tak čo si, že 25-ku dajme to už, koľko si prebehol. 25-ka sa nebeháva, behol Dobre. 60-ka. Koľko? Prebehol za 8,94. Okay, ale 100 som raz bežal, a to keď som bol malý, to som mal tak 6 rokov. A to keď som 100, to som prebehol za 22 sekúnd, keď som mal 6 rokov. Kamo, ale to je dobre. Ja by som teraz prebehol 100 za 30 sekúnd. Pozor, ja behávam aj 150, 160. A tá 150 mám tiež za 22 sekúnd. Takže... Ale kamo, to si sa zlepšil o... No, ja viem, ale proste furt je to celkom pomalé. Ale stále to lepšie ako ja, ktorý ti tú 150 prebehnem za 45 sekúnd. To za 45 sekúnd 100, to 200 za 45 sekúnd, no dobre. Pozri, mám odhad, ja neviem koľko 100 metrov, pre mňa je 100 metrov 1 kilometr. 100 môžeš prebehnúť ty za 20 sekúnd, hej, v pohode. To by si dal. Ale proste priemerný muž, akože na celom svete, prebehne 100 za 15 sekúnd, takže... Tak to som fakt brutálny podpriemer. Ale 100 nebehávam, lebo na Slovensku to nebehávame, proste na Slovensku nemáme 100. Blbý systém. Ale v zahraničí, všade inde v zahraničí sa 100 behá, iba tu sa nebehá. A v Česku možno sa nebehá, ale tam sa asi skôr behá. Aha. Neviem, ak niekto z divákov je Čech a robí atletiku, tak napíšte do komentárov, že sa... A myslím, že celkom veľké číslo mojich divákov sú, že Češi, sa tomu pozriem. Mne sa zdá, že okolo 40%, ale tak to je. Počkaj, publikum. Počkaj, tu sú komentáre. Analytika, publikum. Dobre, 4%, to je jedno. Máš ešte nejaké plány na crafting, okrem toho, že mi asi veľa vyrábujete bejsku? No, zatiaľ nič neplánujeme s Getonom, ale plánovali sme, a to nám nevyšlo, lebo pridali sme nové módy. A bugy. No, a nové módy, no proste mi to nešlo nainštalovať, však si videl. Veď áno, posli.
20 minút sme s tým babrali. Máš nejaký obľúbený mod na crafti? Že akože, dajme tomuto Region Unexploder, to je celkom dobrý, za mňa minimálne. No, akože, mne sa... Tá minimapa je dobrá, ale je aj zlá. Veď áno, ja som vás podľa toho našiel. No však to. A potom možno akože, že sú nové dreva, nové tieto, akože napríklad... Tieto tu blbosti, ktoré takto blika? Áno, aj toto. ASMR moment. Áno, to je dobré. No, alebo tie nové biomy. Hej, tie Alebo sú super. s kácaním stromom, hej. To je... A možno ten backpack, ale to je asi... Jo, ako ten backpack je celkom cool. A ešte... Čo plánuješ robiť po crafti? Že plánuješ, dajme tomu, si urobiť vlastný server a prekonať aj kivy, aj crafti, čo podľa mňa nebude vôbec ťažké. No, takto. Nechcem si vytvárať vlastný server, akože... Vlastne... Nie som youtuber, takže vlastne server mi je na nič. I nie. Ani na to nemám čas. Ako asi hej. Som rád, že si prijal tá moje pozvanie do prvého Vravikastu, verím, že to sa zapíše do dejín a verím, že toto bude mať úspech. A ak nie, tak tak tu nasakľujem TNTčka, odpalím celý spawn. No, neviem, či máš dosť času. No to je pravda. Za 4 mesiace. Dobre. A teda verím, že aj vám sa páčilo teda tento prvý diel a tak áno. A pozerajte toto na YouTube a nepočúvate to na Spotify alebo Apple Podcast, tak vy určite nezabudnite dať like, odber, kvôli tomu, že sa blížime k 160 odoberateľom, máme jeden odoberateľ chýba. Tam je aj v dobe, keď toto natáčam. Možno už mám aj viac. Takže blížime sa, poviem to tak, 200 odoberateľom a zmenil som názor. A teraz dosiahneme 200 odoberateľov do letných prázdnin, tá do 3 rokov môjho kanálu. 200 odoberateľov, čo je myslím, že dosiahnutelný cieľ. Urobím fakt ten face reveal, aby som splnil prianie tomu človeku, ktorý by si chcel ten face reveal. Posledne sme to do Vianoc nedokázali, čo bolo zhruba pred mesiacom. Ale aspoň sa o to môžeme pokúsiť. OK, lúči sa na vec Jančím, tak čau!